s Kristom. Tieto slová mi pripomínajú najpohnutejšie hodiny celého mojho života. Sedela som pri posteli mojho vrelo milovaného syna, pri smrteľnej posteli mojho najstaršieho syna Augusta. Po dlhšom kolísaní nadobudla choroba, zápal slepého čreva, zlý obrat. A drahého syna priviedla neočakávanie rýchlo na okraj smrti. Ticho a vážne prijal správu o svojom stave a s nezabudnutelným pohľadom svojich milých modrých očí povedal: Tak sa ide modliť moju večernú modlitbu. Kristova krv spravodlivá je môj oblek a ozdoba. Prešlo ešte viacej dní a nádej chcela opäť silnejšie zažiariť. Samotný chorý sa však neklamal. Ležal tu väčšinou mlčky a s čulým duchom počúval, čo mu hovorili a čítali. Jedného dňa sa objavila na drahej tvári nemá otázka a slabým hlasom povedal: Mama, zamestnáva ma myšlienka, čo sa so mnou stane v okamihu zomierania. Teraz sedíš pri mne, držíš moju ruku v tvojej, lásky plne sa na mňa dívaš, usmievaš sa a náhle to všetko zmizne. Kde sa vtedy budem nachádzať? Od veľkého pohnutia som nenašla hneď celkom správne slovo. August tu ticho ležal, spýtavý pohľad mieril na mňa. Tu mi zažiarili ako jasný lúč slova apoštola Pavla: dokonať a byť s Kristom. Tieto dva pojmy boli pre Pavla rovnocenné, taktiež aj pre najslabšie Božie dieťa. Kto umiera v Ježišovi, bude v Ježišovi pri prebudení. O, to je ono, šepkal milý, unavený hlas. Nič viac nepotrebujem. S Kristom. Iste ležia pred nami ešte hĺbky poznania, ktoré teraz vôbec nemôžeme vypátrať, ale všetko, čo potrebujeme vedieť, je zhrnuté v týchto dvoch slovách. Unavené alebo vystrašené dieťatko má len jednu túžbu – byť s mamou. Nevesta nemá túžobnejšie prianie, ako by so ženíchom. A srdce, ktoré pozná a miluje Ježiša, nepozná predčasnosť a večnosť niečo blaženejšie, ako byť s Ježišom. Tento údel pripadol aj Lotrovi, ktorý sa s pravým pokáním a prostou vierou obrátil na Spasiteľa, visiaceho na kríži vedľa neho, s dôvery plnou prosbou: Pane, rozpomeň sa na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. A obdržal prísľub: Dnes budeš so mnou v raji. Z posledného uvedeného slova padá ďalší lúč slávy do tmy tejto doby. Hovorí nám, kam prichádzajú duše zosnulých v Ježišovi, ktoré utiekli pozemským putám, totiž do raja. Nemáme tu myslieť na ohraničený priestor, ale na blažený stav, na pokoj s Ježišom vo svetle. Tak spieval jeden chorý v radostnom tušení. O, rajská záhrada najsladšieho ovocia, čo nám strom života skrýva, nedokážem ani snívať. Chcem ísť, Pane, do raja. Už bežné použitie pojmu poukazuje na slávu tohto miesta. Hovorí sa o rajskej kráse, rajskom pokoji. Ale bude to nepochybne ďaleko predstihovať všetky naše očakávania. To bude stretnúť sa tam so svätými všetkých čias, s hrdinami viery, ktorí svietia ako oblak svedkov do nášho životného behu. Aké to môže byť, vidieť znovu drahých, ktorých sme tu v Ježišovi milovali a raz horko oplakávali, bratov a sestry, s ktorými sme mali spoločenstvo v krajine pútnikov a ktorých teraz znova nachádzame v Otcovom dome. Aké to bude triumfálne stať nad hriechom,
byť vykúpený od každej pochybnosti, strachu, starosti, čistý a voľný, celkom dokonalý a premenený v Ježišov obraz. Ale Božie slovo nám stavia pred oči ešte slávnejšiu dokonalosť, skriesenie. Kristus stal z mŕtvych a stal sa prvotinou tých, ktorí zosnuli. Boh, ktorý v strome a v kríku uložil sily, ktorého každú jar prebudia zo zimného spánku smrti a ozdobia novou zeleňou, chce aj svoje najvzácnejšie stvorenie, človeka, viesť cez dočasnú smrť k novému životu. Keď som ja, vychovaná v Oriente, kde striedanie ročných období nie je také zretelné ako u nás, zažila prvýkrát znovu prebudenie prírody v prvých aprílových dňoch, bola som taká premožená, že som zvolala. O, kto len môže pochybovať o vzkriesení? Ešte dojímavejší je div, keď semeno, ktoré musí umrieť a zhniť v zemi, potom znovu vstane v zlatom ovoci. A akým divom je zmena biednej húsenice, ktorá zo svojej kukly, podobnej smrti, prebudí sa ako žiarivý motýl. Divom je aj to, že z čierneho tvrdého uhlia sa páľavou ohnivej pece získava jasná neviditeľná látka, ktorá ako plyn rozširuje svetlo a žiaru. Skriesenie bude signálom pre začiatok slávneho dokonania tajomstva Božieho k spáse ľudského rodu. Potom sa celkom splní to, čo nám popisujú posledné kapitoly zjavenia. Videl som sväté mesto, nový Jeruzalem, zostupovať z neba, od Boha pripravený, ako nevestu vyzdobenú svojmu ženíchovi, tak sa tam hovorí. A potom nasleduje celý obdivuhodný popis mesta Božieho, o ktorom spievame. Ty si môj cieľ, vyvýšené mesto. Tebou sa už patriarchovia vo viere utešovali a vyznávali, že hľadajú vlasť. Židom 11.14. Svetlo mesta je rovné najvzácnejšiemu kameňu, jasnému diamantu. Jeho bránam je 12 perál, každá brána z jednej perly. Ulice mesta sú z čistého zlata, priehľadné ako kryštál. O, aké pochopiteľné je, že pri všetkej tejto jasnosti a čistote znie prvá veta. Nevojde do nič nečisté, ani ten, kto pácha ohavnosť a lož. Vojdú tam len tí, čo sú zapísaní v baránkovej knihe života. A ďalej sa hovorí, jeho služobníci mu budú slúžiť a budú hľadieť na jeho tvár a jeho meno bude na ich čelách. Naozaj, to je plnosť a nežná podstata radosti navždy a na veky.